pražiace egyptské slnko sa vo svete online hracích automatov vyberáme pomerne často. A zda by sme sa už aj mali natierať krémom s vyšším ochranným faktorom. Veď len napríklad v ponuke od Red Tigeru, ktorý má dnes recenzovaný Riddle of the Sphinx na svedomí, nájdeme podobne tematicky ladené hry World of Anubis či Jewel Scarabs. O legende Book of Ra Deluxe nemusíme hovoriť, a o jej klonoch snad tiež nie. Jednoducho slotov pod pyramídami je v ponuke veľa a ak ich máte radi, k vašim obľúbeným sa môže zaradiť ďalší. Výherný automat Riddle of the Sphinx je automat klasickejšieho strihu. Dynamiky v ňom veľa nenájdete a celkovo ide skôr o pokojnejší stroj, ktorý sa viac hodí na vypnutie hlavy. Ide o vizuálne aj hrateľnostne nenáročný slot, kde grafika recykluje sestierské egyptské hry od Red Tigeru. A hudba je síce tematicky vhodne zvolená, ale taktiež je pokojná a nebude vás vytrhať zo zamyslenia. Od prílišného premýšľania by vás ale mohli odtrhnúť výhry. O ich dosiahnutie sa snažíte na 5 valcoch so 4 symboly na každom z nich. Ide o vcelku priemernú kombináciu, s ktorou rád pracuje aj Red Tiger. Výherných línií je tiež tak akurát 20. Sú pevné, čiže fixne dané a s ich počtom nepohnete ani o kúsoček. Ale nevadí, sme na podobné parametre zvyknutí. Výherné kombinácie platia zľava doprava. Musia začínať na valci úplne vľavo a rovnaké symboly sa musia nachádzať na susediacich valcoch na jednej z výherných línií. Platí len najvyššia výhra na výhernej línii. Výhry na viacerých výherných líniách sa sčítavajú. Čo sa ovládania týka, je úplne rovnaké ako vo všetkých starších Red Tiger hrách. To podstatné, čím ovládate slot Riddle of the Sphinx, nájdete na spodnej hrane obrazovky. Vľavo dolu si cez tlačidlá plus a mínus nastavíte výšku stávky a môžete ísť na hru. Spiny spustíte buď manuálne, kliknutím po každom ukončenom kole, alebo to môžete nechať na autoplay. Ten vám umožní nastaviť si hneď niekoľko podmienok, aby ste pri automatickej hre neprišli o celý rozpočet na hru. K dispozícii je ešte turbo režim, ten zrýchli celú hru a budete zaň asi celkom radi. Hra nepatrí medzi tie turbo rýchle. Ani bonusy v hre Riddle of the Sphinx nie sú zrovna originálne, ale keď už padnú, stoja za to a potešia. Začnime wild symbolom. Divoký symbol má názov Dynastia a je ním veľký symbol faraóna s rozmerom 1x2, ktorý sa môže objaviť kdekoľvek na valcoch celý alebo len polovica z neho. Či už sa zobrazí na hracom poli tak alebo onak, spustí sa špeciálna funkcia a symbol faraón premení seba a všetky symboly, ktoré s ním susedia na wild symboly. Divoké symboly sa inak získať nedajú. Nahradzujú samozrejme všetky symboly okrem symbolu scatter. Scatter symbolom je symbol točenia zdarma. Objavuje sa len na valcoch 1, 3 a 5. Ak tento symbol vytočíte, zamkne sa na svojej pozícii na jedno točenie. Následne záleží na tom, či sa v nasledujúcom točení zobrazí ďalší scatter symbol. Ak áno, uzamkne predchádzajúce bonusové symboly. Ak nie, uzamknutie sa neuskutoční a symbol z hracej obrazovky zmizne. Ak sa vám podarí zobraziť naraz 3 bonusové symboly kdekoľvek na 1., 3. a 5. valci, vstupujete do bonusovej hry Faraónske točenia zdarma, čo sú samozrejme 3 spiny. Skôr ako sa samostatné bezplatné otočky automatu Riddle of the Sphinx spustia, máte na výber zo 4 variantov bonusovej hry. Zvoliť si môžete variant 6 voľných otočiek s hodnotou 8-násobku divokého symbolu, 12 voľných otočiek s hodnotou 4-násobku divokého symbolu, 24 voľných otočiek s hodnotou 2-násobku divokého symbolu, alebo máte k dispozícii alternatívnu možnosť mysteriózneho výberu. Pri tejto možnosti si hra sama vyberie počet voľných otočiek a zvlášť hodnotu násobiteľa pre divoký symbol z ostatných dostupných variantov. Následne už začnú free spiny, počas ktorých platí, že všetky wild symboly majú funkciu násobiteľa výhry za výhernú kombináciu, ktorej sú súčasťou. Viacero symbolov faraóna na hernom poli počas bonusovej hry však nezvyšuje hodnotu násobiteľa. Ani ďalšie free spiny sa vytočiť nedajú. Nejako extrémne nás online hrací automat Riddle of the Sphinx nezaujal, no to neznamená, že by sme mu mali niečo vyčítať. Skôr naopak, prináša dobrú hrateľnosť, priemerné číselné parametre a bonusy, ktoré dokážu rozbúchať srdce. Ibaže svojim vizuálom sa v ponuke kasína svet hier na Nike.sk ako si stráca. Nemá veľmi čím zaujať, snáď naozaj len tým, že je to klasický slot. Ale viete čo? Vyskúšajte ho. Demo verzia je k dispozícii úplne zadarmo a uvidíte, ako sadne vám.